V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahí priatelia, bratia a sestry vo viere, dnes chcem, aby sme sa naučili čítať. Čítať Božie listy. Preto, lebo Pán hovorí, aj keď mlčí. A vo väčšine prípadov oznamuje svoje veci, svoje myšlienky skôr symbolmi a znakmi. A tie symboly a znaky, tie Božie listy, treba sa naučiť čítať. Keď malé dieťa zoberie kus papiera a nakreslí tam srdiečko a dá to svojej mamičke, to nie je len čarbanica alebo kresba. To je list. Mamička, ja ťa ľúbim, ty si pre mňa dôležitá. A takisto Pán nám napísal jeden list, o ktorom dnes chceme hovoriť, aby sme sa ho naučili čítať. Betlehem Efrata, ty najmenšie mesto júdske, nebudeš najmenší, lebo z teba vyjde vojvodca, ktorý zachráni môj ľud. To je prvé, čo si treba všimnúť, že Pán sa nezjavuje vo veľkomestách, ale v Betleheme, v najmenšom mestečku Júdska. Aj v tom Betleheme nie v super hoteli alebo v reštaurácii, ale na periférii, na kraji. Pán nemá rád ani veľké davy, ani chaos, ani zmetok. On volá nás k tomu, aby sme sa na Vianoce stíšili a troška vyhľadali takú perifériu tejto chaotickej spoločnosti. Vytvorili si to ticho a pokoj. Druhý dôležitý znak je jaskyňa. Jaskyňa nie je ľudskými rukami urobená, je to Boží výtvor. Pán si pripravil miesto, kde sa chcel narodiť. Ale to sa netýka len tej skalnej jaskyne, kde pastieri sa skrývali so svojimi ovečkami pred zlým počasím. Pán si pripravil miesto v každom ľudskom srdci. Od nás záleží, aby sme ho tam pustili. To je aj posolstvo a výzva Vianoc. Pripravil som si u teba miesto. Pustíš ma, budeš mať pre mňa miesto. Tretie, čo si treba všimnúť, sú jasličky. Panna Mária zavinula dieťa do plienok a položila ho do jasličiek. Má to veľkú symboliku, že Panna Mária položila to dieťa na drevo. Takisto Pán Ježiš sa o 30 rokov neskôr dá položiť na drevo. A na drevo boli položené aj tie holúbky, ktoré Panna Mária s Jozefom v chráme obetovala. Tie boli spálené na dreve tiež. Drevo sprevádza život Pána Ježiša. A myslím, že to nie je náhodou, že Jozef bol tesár, aj Pána Ježiša nazývali synom tesára. Ďalšia vec, ktorú si treba všimnúť, je samo dieťa. To je to najmilšie, čo by sme absolútne nečakali, keď sa hovorí o tom, že príde veľký král, príde hrdina, záchranca, spasiteľ a príde jedno dieťatko maličké, ktoré okrem veľkých očí, zvedavosti a túžby po láske nemá nič. Ktoré je odkázané na všetko od tých, ktorí ho majú radi. A stoja pri ňom Jozef a Mária. To je zase odkaz, že Boh si želá, aby každé dieťa, ak žiadne dieťa nie je omyl, každé dieťa je Boží dar, aby každé dieťa sa narodilo v normálnej rodine, kde je aj otec, aj matka. Mária uložila dieťa do jasličiek. Za normálnych okolností do jasličiek sa dáva pokrm pre dobytok, pre teliatka a ovečky. Je tým naznačené, a to je tiež Boží list, že nám Pán Ježiš prichádza v určitom zmysle ako pokrm, aby nás krmil. Treba ho v Eucharistii prijímať, lebo jej úmysel Boží je, aby sme ho prijímali.
A nechcem byť protivný, aby som povedal, že tí, čo ho neprijímajú, skôr potom sa podobajú tým nemým tváram tam vedľa. Ale v každom prípade je to Božia výzva, aby sme Pána Ježiša prijímali aj ako pokrm duše. Okrem toho je tam ešte aj celé to okolie, prostredie, pastieri, voľná príroda. Prečo neprišli sa Ježiškovi pokloniť rabbi z Betlehemu alebo leviti, ktorí tam bývali? Prichádzajú pastieri, tých Pán posiela. Preto, lebo oni okrem skutočne čistého srdca a radosti z príchodu Mesiáša nič iné nečakajú. Tí z Betlehema, tí nobl ľudia by hneď začali počítať a špekulovať, čo z neho môžeme mať, ako ho môžeme využiť. Pastieri rozmýšľali, čo mu môžeme dať. Mnoho takýchto malých detailov by sme mohli nájsť. Napríklad aj to, že tá jaskinka nemá dvere, nemá bránu, nemá mreže, nemá schodište. Celkom bezbariérový prístup si Pán Boh pripravil k sebe. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate. Nemám žiadne prekážky, ktoré by vám bránili prísť. A nechcem od vás nič iné, len jedno jediné, ako to dieťa. Majte ma radi, príjmite ma do srdca. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Amen.